Iluzionista SK Monter Urban Branislav. Vyrojenie medveďa, potok v Kôprovej doline. Tam sa kto si zdrbe dneska do tej vody. Áno, áno, áno. No pobej! Až do stredu! Až do stredu! Poď ďalej, neboj sa! To dáš? To dáš, Karle! Daj to prejdeš potom! Braňo! Tu prejdeš po kameni len sem!